Silvia Havelková, Čerta láskava. Čertov sa okolo trenčianskych teplíc v minulosti ponevieralo viac ako dosť. Jeden z nich, Demeter ho volali, nebol čertískom, ako by si predstavoval Lucifer. Nielenže nevodil do pekla duše, ale na dôvažok za stravu pomáhal ľuďom pri práci. Peklu sa vyhýbal, radšej ako by sa do neho vracal, prespával v senníkoch u sedliakov. Ach, Demeter, hovorili mu chlapi z dediny, škoda, že si sa narodil ako čert. Kebyže si chlap, nejedna dievčina by ťa chcela za muža. A veru, Demeter bol riečný, silný a šikovný, ba čo viac, ešte i dobrého srdca. Oči mu často blúdili ku Kataríne z horného konca. Raz si dodal odvahu a spýtal sa jej. Katarínka, nechcela by si ma za muža? Katarína sa zabielila. Čože by nie, ale neviem, či by mi to rodičia dovolili. Zašli Katarína s Demeterom k rodičom. Vysvetlili im, že sa do seba zapozerali, že by sa radi aj zobrali, ale najprv chceli obrátiť pekelníka v človeka. Katarínin otec sa zamyslel a povedal, nemá proti tebe nič, Demeter. Nevadilo by mi, keby si moja dcéra zobrala za muža hoci aj čerta, keď je pracovitý a dobrý muž. Chlap. Keď vlastnými rukami postavíš chalupu, zasadíš, prinieš sad a obrobíš pôdu, dám ti Katarínu za ženu. Ale ja žiadnu pôdu, kde by som mohol stávať, nevlastním. Tak si ju musíš kúpiť. A za čo? Za peniaze, ktoré si sám zarobíš. A tak začal Demeter zarábať. Pracoval, kde sa dalo. Rúbal drevo, pomáhal stavať, riľoval zem. Celé roky mu trvalo, kým mal konečne to z peňazí. A vtedy si ho dal zavolať sa najvyšší Lucifer. Tak ty takto? Celkom kazíš našu povesť. Peniaze, ktoré si zarobil, sú nečisté, lebo si ich zarobil ľudskou prácou. Okamžite mi ich prinies. Darmo ho Demeter presviečal, že on už nechce byť čertom, že radšej bude so svojou Katarínou celý život pracovať a starať sa o vlastné radosti. Lucifer bol neoblomný. A tak sa Demeter pobral domov. Rozhodol sa, že peniaze skrie. Dlho rozmýšľal, kde, a si napokon vybral vysokú skalu. Tam vyšiel a presne na úplnom vrchu dubol, skala sa mu rozostúpila, tam skryl peniaze a skala sa znova spojila. Keď sa ho na druhý deň Lucifer spýtal, kde sú peniaze, Demeter povedal, že si ich ukryl a že mu ich nedal. Keď nedáš, tak nedáš. Buď si nezapomenuteľným človekom, keď sa ti ten život tak páči. A zrazu bol z Demetera človek. Žiadneho chvosta ani rohov na ňom nebol. Potešil sa, že bude so svojou Katarínou celý život pracovať a starať sa o vlastné radosti. Je to všetko v prdeli. Prišiel na skalu, aby si odtiaľ zobral svoje našetrené peniaze. No našiel tu len svoju stopu v skale. Dármo dupal, dármo kričal. Rukami skalu odtláčal. Ako sa z neho stal človek, všetká jeho pekelná sila zmizla. A tak ustal poklad v skale. Dlho sa Demeter ešte musel obracať, aby postavil pre Katarínu nový dom. Napokon sa mu to podarilo. Na Čertovej skale, na kraji Trenčiansko-Teplického chutára, do dnešného dňa vidno stopu v skale, ktorú tu zanechal ešte ako statný čert.